Ako by si ohodnotil tento koreň? Zanechaj mi to prosím v komentári. Prežij deň zvárača so mnou. Začínam hneď 2 zvarmi. Poď sa pozrieť na to, ako mi to ide. Rozcvička vybavená, 2 zvary hotové a teraz môžeme začať makať. Dnes budeme dopájať túto trasu. Potrubie ide popod cestu a pokračuje cez Pitovku. Máme na to len dnešok, takže treba to dať celé. Na trase sme narazili na starú rúru, ktorá nebola zakreslená v plánoch. V takomto prípade ju najprv opatrne prevrtáme, aby sme zistili, čo v nej je. Či nie je náhodou pod tlakom, plná plynu alebo vody. Môže v nej byť aj plyn. Preto ju vždy najprv prevrtáme tenkým vrtákom, aby sme nič neodpálili. Nakoniec sme ale zistili, že z jednej strany bol koniec rúry zakrytý handrou. Handru sme si z jednej strany odstránili, takže sme vedeli, že je to bezpečné. Z druhej strany sme už len rúru odrezali a mohli sme pokračovať ďalej. Medzi tým nám dorazil materiál, ktorý sme museli vyložiť a potom sme sa mohli vrátiť k dopájaniu. Tu už môžete vidieť niektoré z dopojov priamo v bytovke. Nestihol som to celé natáčať, bolo treba makať, ale približne takto to vyzeralo. Vďaka, že ste si pozreli video. Budem rád za komentár, alebo mi dajte vedieť, či vás takéto videá bavia. Vaša spätná väzba pomôže robiť ich ďalej. Čau.